Takže čaute, dneska si zahráme Among Us spolu s Davidom a Samom. Čau. Čaute. Takže môžeme ísť rovno na to. No. A nehovorme si, kto to je. Dobre, ale ja som bol rád, kebyže aj budeme OK. Dobre. Jakú si dal rýchlosť? Normálnu, taká vždy, ne? Nejakú spomalejšie. Však oni to tak toto zmenili v update. Hej? A nie to sa dostaviť. Nevádí. No hej, len... Čo robíte tasky, chlapci? All around me are familiar faces. Nie, ja viem, kto to je, Nehovor, nehovor. OK. Nemôžeme si nič hovoriť. Už som dal ho. Dneskrát iba 60. Nebude viacej. Nie. Nevádí. Sme ticho už. David. Či kto zomrel? Ja s tebou sme zomreli. No. A samo vie, kto to je. No. Papali si. Opa. Dajte play again. Hej. To by som piatý. Vieš? Keď ľudí? Dobre. Niekto zomrel? Počkaj. Zase. Hej, počkaj, ja viem, kde je, tak ja idem tam. Bo to tam je. Dominik ma zabila. Ma zabil. Takto. No, to nemôžeme si povedať. Ja viem. Ale taký gadži. Gadži. Kebyže sa potom dozvieš, kto to je, tak budeš prekvapený. A ja už viem asi, kto to je. Ja idem robiť tasky. Kto to reportol? No. Ja už viem. Hej. Ja furt dávam toho, keď neviem, kto to je, tak dávam toho, čo dal report. No dávaj, Dominik, hlasuj. Za rúžového. Nie, nemôžeme si hovoriť. Počkaj, Dal report. ja som dal seba omylom. Ty si Mongo? Samo vie, kto to je? Samo vie, kto to je? Nie, nevie. David, zašuškaj mi do telefónu, kto to je. Však ty vieš, kto to je. Neviem. Rúžový. Aha. Však
To už aj tak dlho viem. Dobre, som mu dal onen protect. Čiže teraz budete vedieť, to je impostor. Ja robím tasky. Ja som v pohode. Ja pozerám kamery. Nie, ja som dead. Bohužiaľ. Aha. Ideme ešte raz. Chcem byť impostor. Chcem byť impostor. Samo si impostor. Nehovorte si to. Je samo impostor? Nie. Nie, vôbec. Ja si dávam pozor na samého teraz. Aha. Opa. Tak to je dead. Tak to je dead. Aj čak, on je tu sám. WTF? Ja ho reportnem. Asi viem, kto je. Ja viem, kto to je. Je to samo. Dobre, môžeš ma dať. Tak potom ja viem, kto je impostor. Ja viem, že to je samo. Robíš veľkú chybu. Taký si ju Kto je to? Neviem. Je to David, ja idem prečo Davida. Bohužiaľ. Hej. Pomoc? Nie. Pozeraj, Dominik, poď sem, poď za mnou. Nejdem. Tu poď. Tak, poď sem, pozri, ti ukážem dačo. Ale nie, ja som Ja idem prečo teba. Pozeraj. Nebo ostatní budú za mnou chodiť. No, choď. Pozri. Som engineer, prisám. Jasné. Hej. Ale naozaj. Ja už nemám. Nebudem s tebou, kebyže náhodou ma zabiješ. Tak poď robiť tasky, David. Poď za mnou. Poď robiť tasky. Robím. Už som zrobil toto tu. Hej, jasné. Tu More. sme. Opravár také tasky nerobí. David je cooked. David je to. Samo, David je to. Hej. Never mu. Nie, David to nie je. Ja sa na jeho obrazovku sa pozerám a nie je. Tak. Je to David, vy ste si to povedali. Je to David, ja to viem. No hej. Dobre, kľudne daj toto a vy ho Davida keď miniam. Hej, uvidíš, že to nebudem. Dobre, ale my si nemôžeme hovoriť, kto to je. Tak dobre. Ja som to ten vítal. A nemáš dôkazy. Mám, že sa ventuješ.